vám ďakujem, že ste prišli, hlavne mojej rodine tam na pravo hore. Boli ste super, prepáčte, musela som vyzvihnúť, ale nezobrala som si slovo preto, aby som vyzvihla iba moju rodinu. Všetci ste perfektní a všetci sú perfektní, čo ste teraz momentálne za mnou. A vďaka Alenke, ktorá tam niekde sa teraz ide schovávať, aby som jej nemusela poďakovať, ale máme jej za čo, lebo ona je úplne perfektná. Nebudem vás zdržiavať. Vždycky sme si tu povedali, že ona je super. Však my sme super, ale ona to už všetko... Ona to tu všetko jedného dňa raz vymyslela a celé to organizuje. Dáva nás tu dokopy a celý program vymýšľa však spoločne s nami, ale ona je to groh, bez ktorého by sme tu neboli ani vy, ani my. A je to super, že sa takto stretávame už 19. rok spolu, lebo sme jedna veľká rodina, aj vy, aj my. Všetci sa máme radi a to, že nás máte radi vy, svedčí o tom, že tu vždy prídete, zabavíte sa a váš potlesk je pre nás úplne krásnym zadozučinením. Takže dovolte mi, aby som Alenke poďakovala za nápad, pretože to je veľmi dôležité a za tú prácu, ktorú s nami robí, verte, že to nemá úplne s nami vždy ľahké, že má aj nervy, ale ona to tam vždycky vydrží. Ďakujeme Alenke. Dovolte, aby som podekovala ešte jednej dáme, ktorá si tu tiež zamakala tento rok, bez ktorej by tiež nebolo veľmi veľa vecí, ktoré ste tu videli. Ja jej ďakujem, že mi pomohla v hulatanci a vôbec zorganizovala všetky choreografie. Je to pani učiteľka a má s nami oveľa väčšiu trpezlivosť ako so školkármi. Je úplne super, je mega, ja jej strašne ďakujem, Majka si úžasný človek. Vážení priatelia, veľmi si vážim slova, ktoré Júka povedala, vážime si váš potlesk a samozrejme, vždy, ako sa opakujem každý rok, nikdy by človek sám nič nedokázal. Dobre, tak možno to niekto musí zorganizovať, ale vlastne toto všetko, čo tu vidíte dnes, je nielen moja zásluha, ale je to zásluha všetkých týchto úžasných ľudí, celej tejto zostavy, tejto perfektnej rodiny, ako Júka povedala. No ale predsa len, ako ste si všimli už aj na programoch, ktoré ste obdržali, nie som režisérka sama, mám ešte jednu režisérku a to je práve Julinka, ktorá sa teraz zasa predo mnou skrýva. No a ja by som chcela Julke poďakovať za to, že ona má tie úžasné nápady, také detaily, ona má fantáziu a proste hulatanec to je úplne jej práca, teda samozrejme v spojitosti s Majkovým Ryškovou, ale tak bez Julky by to naozaj túto úroveň nemalo. Julinka, viem, že máš rada takéto starinky, tak nech si strašiuje tvoj domov a buď stále taká účastná krása, milujeme to. Ďakujem pekne. My sme všetci tu jeden do kolekty, my si pomáhame, ale tak ako si to vymýšľam, ale fakt mi všetci nejako trošku pomohli, akože všetkým ďakujem veľmi no. Pekne. A ešte jeden spolurežisér, ktorý už po viaceré roky takisto tvorí scénky, ako dnes ste mali možnosť vidieť scénku Krava a minulý rok, už ani neviem, čo to bolo v lani, Janošíka a proste je to Mirko Dobiaš. Mirko, a keďže jemu nebudem dávať kvetinky, ale jemu dám niečo také, čo sa mu hodí na jeho potulkách, lebo viete, on sa tak rád vyberie vlakom. On ide kamkoľvek, ide sám, možno aby nám neumrel od smeru. Tak preto mu takúto súpravičku, aby teda zobral nejaký ten základný materiál. Mirko, ďakujem ti, si úžasný a teším sa, že si medzi nami. Ďakujem aj ja. Vážení priatelia, ja to najväčšia vďaka tady vám. Sme šťastní, že ste tu opäť a sme šťastní, že aj tento rok budeme 6 predstavení. Spievať a tancovať. Želám vám krásny zvyšok večera a spomínajte na nás dobrom.